OK, čaute to Onkel, ja vás vítam u ďalšieho videa a tentokrát je to video z série iSketch. Bude to séria stále dlhá, ktorá nahradí hru The Escapist, ktoré som pokazil save, pokazil som tú hru a už to nechce začať od začiatku, ako sa to všetko dohubilo. Takže séria, aj asi aj tie videa budú vymazané. A máme tu iSketch, ďalšia informácia. Presiahli sme hranicu 2200 pozretí na všetkých videách, za čo som rád. Ale tie odbery nerastú. Tie odbery z začiatku, síce všetci hovoria, že tie odbery je nepotrebné číslo, ale podľa mňa zo začiatku je to dosť potrebné číslo. Takže ja by som veľmi rád, keby, ak nemáš ty, čo to práve teraz kúkaš odber, tak ho prihlás a sleduj moje videá. Tie pozretia, lajky, tie stále možno rastú, možno nie, podľa toho, čo ako koho zaujíma, aká hra. Ale tak prosím vás teda o tie odbery, lebo tie sa vždy hybujú iba okolo tej 19-ky, 20-ky. A ďalšia informácia od 30.12. až po, čiže 30. decembra, čiže od zajtra, ak to video teda vydám 29.12. a vy ho tej kúkate, do 5. alebo 4.1. do 4. januára nebudú videá, pretože som na dedine, keď sú prázdniny u starých rodičov a tam je slabý upload, slabý internet, všetko, takže tam videá nebudú. Takže môžeme sa vrhnúť na hru. Ak by niekto nepozná iSketch, tak je to hra, kde vlastne idete medzi hráčov a vždy sa vyberie jeden, ktorý kreslí, ostatní hádajú to, čo nakreslil. Takže asi tak už opakujem tento pozdrav asi štvrtý raz, prosím pekne. Pretože ja budem asi nadávať už. Môžeme začať. Ahojte. Prosím, pozdravte do videa. Tak. A ideme na to. Ideme hádať. Oni ma už tu poznajú srst. Ja si lo s čo? Sila. Šia. Šia. No, vykašlem sa na to. Ideme hádame ako nič. Takže ideme na to. Úl. Chrobák. Chrúst. To je chrúst. Chrúst. Rohač. Čo to je? What? Si pána do pána. Čo je toto? Roztoč. Teda od 6 razy menší. Má to 6 nôh, hej. Trísk, pavúk. Ucholak. Dúfam, že nepíše, super. Čo toto je? Hlava. Ty vole. Sk, a je to dosť dlhé. Škodca, škodlivec, to je niečo škodlivé, určite. To čo je? Skarabeus, to čo je, vole?
my god. Tak toto som sa nasmial, to ani neviem, čo je pomaly. Šrouba. Klinec. Vrtačka. Vrták. Oprava. Ako sa to píše? Skrutka. Šroubovák. Čo? Skrutkovač. Kurník. Ja som to tondil. Pekne to nakreslil, ja som to neskoro. Napísal ma 0 bodov. 0 bodov, kolajnice. Čo je toto? Varič. Para. Špora, help. Kurňa, šopa, antilopa. Priesmík. More, oceán. Prieplav. Štrbina. Mys. Smík. Loď. Kurník, šopa. Toto kreslí horšie ako jeda, že mne. Domček, dom. Kostol. Veža. Vod? Ja neviem. Kaplnka. Kaplnka! Jej, ja som sprostý, akože ma to nevie napadnúť. Ja mám 0 bodov. Ja sa zabijem. Čo je toto? Buzola. Buzola. Toto nemôžete písať tieto znamienka. Viete aké. Diakritické, čiže ani dĺžne, ani mäkčo. Nie je to len takéto, hej. Čo je toto, mi povedzte? C. Celaskon. Ja neviem. Ty kokso. Tak toto, ak ja budem vedieť, tak ja som múdry. A tam ten, kto napísať, že Celaskon. Cecília. Čože? To byl tento človek, čo to kreslil. Čo to je? Celulitída. Centrifuga. Jej, dáže mne. ale smiešné je to. Čo toto môže byť?
voľaké ovocie, zelenina, loďka, melón, dyňa, áno, je to dyňa. Prvýkrát som niečo uhádol. Yes! Akože to nevedie. Melón, to je čo je asi. A kreslím, žonglér. Dobre. Ideme takto na to. Tak. Ideme na to takto, okej? Tak. A má loptičku takúto. To má modrú. Toto je výplň. Už to vedia. Super. Ty kaksa. Toto je ale dosť ťažké. Doska, paleta, maliar, úl, včela, osa, oko, sperma. Čo to je? Semeno. What? Šošovka. Zrenička. Čo to je? Čo to je? Dúhovka. Ja som blbý, jakže toto neviem. Jakže takéto ja veci neviem, veď to je také ľahké. Dobre, druhé kolo. Máme CG. Idem vyhrať vo videu. Tak, ideme na to. No. Začni kresliť, prosím ťa. Kopce. A územie. Kurva, trošku preč, no. Čo toto je? Prameň. Rieka. Kopce, hory. Tatry. Skaly. Skalstvo. Voda. More. Oceán. Fjorda. Čo? V Ríme. V Ríme, a to tak Vatikán. Čo je v Ríme? Čo je v Ríme? Kapln. Ty vole. Kolosál. Koloseum. To je niečo z Koloseum. Toto je ono. Toto je Koloseum. To je niečo kolo. Kolosnosť, ja neviem. To nevie nikto. Kolo, mlynské vole.
Nedá hint, to je trepák. On nedá hint, nedá proste žiadne. Nedá to proste, to je koniec. Akvadukt. Čože? Ako je toto možné? Fú. Fú. Postihnutie to bude. Ne, nebude. Čo to je? Sme tu len 6, len 5. Kúrnik, všetci odchádzajú. Strašiak. Pole. Mŕtvola. Ruka. Šašo. Kňaz. Papež. Biskup. Obrad. Čo? Obradník. Ob. Obrieska. Ty kokos, nie. Čo to je? Obrieska ma napadlo, keď som to videl toho malého pajka na hlavu. Oblek. Oblečenie. Ob. Všetci 0 bodov. To nevedia kresliť títo ľudia, to tam pustíte tam mňa. Točím 17 minút. Čože? Toto je. Toto nič není proste. No, ideme kresliť smrť. Takže... Ty kokos, ako kresliť smrť. Poďme na to takto. To je jazyk von, tak to je jazyk von proste, to je jazyk. Keď ste k tomu vedeli. Počkajte. A už to vedia niekto. Toto neviete, čo je? Toto nevedia, čo je? To je ľahké, to je úplne ľahké, čo? Jasné, že je to smrť, nie? Tak trošky kreslím, čo to tak baví. Poďme na to. Toto je takí nudní ľudia sú tu. Nevedia kresliť, máš v 4. kole len 10 bodov. To bude nejaký vodopád. Nemá to tu nejakú úroveň, Čo to je? Rovina. Cesta. Chod. Dom. Námestie. Kopce.
Čo toto je? Hora. What? Čože? Toto mi vypovedzte, ak toto vy viete a ja neviem, tak ja som blbý. Ja som blbý aj bez toho, ale tak... Slanina prišla. No, toto nevadí nikto. Môžete prosím pozdraviť do videa. Čo to je? Priesmik. Prieplav. Čo? Čo je toto? Prízemie. Ty kokos. Toto sú ľudia, toto sú oni. Toto sú ľudia, ktorí vedia kresliť. Wow. Kreslím tankista. Tak toto bude ono. Toto bude ono. Hej, toto sú tie pásy na tanku. To je niekto kondom, super. Tak, toto je zatiaľ tak. Potom nakreslíme toto takto. Hej, provizórne niečo. Tak, teraz si tam vidú tanky, ale tuto kúka takto človek. Tento. Chceme tohto. Áno. Múči vie ako na to, Múči vie. Potom ešte neviem kresliť však. Ty kakas, toto je ono. Tak, krásne, teraz sme si nabalili sme sa na tomto. Takže som späť, pardon, ale musel som odísť, prešiel som 2 kola a už som druhý. Musím teraz vyhrať. Ľudia, ja som sprostý, tak môžete vidieť, ja som to nechtiac vypol. Ja som nepísal a dal som Big Speed, alebo čo som stlačil. Ďakujem, že si pozreli toto video. Toto video sa bude volať Fail. A ak sa vám ľúbilo, dajte like, bolo to trošku nudné prvé video, ja som trošku spanikár, bude tam aj jeden stream, kde mi prišla mamina. Ale tak čo už narobím. Uvidíme sa keď na budúce, takže čaute.